Dano! To bolo snehu dosť. Na dedovú skalu by sme niekedy mohli ísť. To bol baraz. Ja tiež. Tu som mal možno... Ja tiež. Vyspajeme čas je to. No, ja som si z hentej strany, z druhej. Z ktorej? Takto henta je vyjdeš do hory a obídeš tu toho z druhej strany, tam je chodníček. Však aj oni, zo Zdobinov sa dá ísť. Od chaty. No, a my sme Iba ale odtiaľ. išli od henta z dolu, ale vieš, že sme vošli do hory v Skalicách. Ne odtiaľ už? No, my sme v Skalicách a celé toto sme takto prešli a po hentej druhej strane. A už ide. No poj! Kopec dolu kopcom sa musí poháňať. Vácne. Aj Jana teraz. Poj ty frajer! Oči, neboj sa! Počkaj, sa zjebe, lebo to je veľký bord na neho, vieš? A nemá topánky ani profi. Nemá ani topánky, ale je veľký na neho, má nohy ďaleko od seba, vieš? Ale opatrne ide, opatrne. Pomaly. Ja nemôžem udržať tú rovnováhu, vieš, keď sa snažím takto zaprieť, tak vždy ma tlačí dopredu. Dozadu sa mu zdáva. Musíš dopredu na Nemá pani. Nabehnul na tú trávu. Dívaj sa zrazia. Frajer. Jano, si mal až na cestu.